Takže poďme si predstaviť žehličku GC9230. Túto žehličku sa mi podarilo úspešne získať v súťaži, ktorú usporiadal Philips Slovakia. Vidíme, že nám svietí modré svetielko, takže ho poďme vyskúšať v praxi. Prvé dojmy výborné, nakoľko skúseností so žehličkou Philips už som mal a mal som jednu z týchto žehličiek. Môžem povedať, že čo sa týka žehlenia s touto žehličkou, je to o mnoho jednoduchšie. A teda jedná sa fakt o skutočne výborný výrobok, ktorý Philips na trhu ponúka, takže myslím si, že vrele odporúčam tento výrobok na kúpu. Samozrejme, ja by som touto cestou chcel poďakovať Philipsu za možnosť získať tento ich fantastický výrobok formou takou zábavnejšou, ktorú prezentoval na svojej stránke www.philips.sk. Takže na záver moje dojmy. Výborná žehlička, vynikajúca a vrele odporúčam. A ešte raz touto cestou chcem poďakovať Philipsu za možnosť získať túto žehličku aj touto ich zábavnou formou. Takže ďakujem.